Keď tak sledujem svojich žiakov, ktorí chodia na skúšky, tak stres a strach hrajú obrovskú rolu a vďaka ním dokážu spraviť na skúškach také chyby, ktoré nikdy na jazdách nerobili a potom to speje aj k tomu, že nespravia skúšku alebo celkovo vodičák. Ja by som povedal, že stres robí až 80% neúspechu na skúškach. Preto som sa rozhodol natočiť toto video, v ktorom vám chcem ukázať 8 tipov, ako sa zbaviť stresu a strachu zo skúšok, prípadne aspoň ho troška znížiť. Takže prvý bod programu, poctivá príprava. Není nad poctivú prípravu, verte mi. Keď sa pripravíte, že úplne tutti frutti dokonale, tak ten stres bude určite menší, alebo tam nebude žiadny. To asi poznáte aj zo školy, keď niečo ovládate, tak písomka je vrnkačka a vôbec sa nad tým nezamýšľate. Keď ste sa neučili, tak je tam tá nervozita. Takže poctivo sa pripraviť na testy, nech to viete od A do Z, na spameť, alebo nech tomu aspoň rozumiete. Druhý bod programu máme pozitívny prístup. Neverili by ste, aký je rozdiel medzi pozitívnym a negatívnym žiakom. Ten negatívny žiak totiž to si vytvára v hlave rôzne katastrofické scenáre a behajú mu porozumné myšlienky typu ja to nespravím, ja som stresman, ja určite zvalím kuželku, ja spravím nejakú chybu na skúške. No a keď si toto omielate celú cestu, celú jazdu, no tak určite, že nemáte čas všímať si podstatné veci, ako sú značky a cestnú premávku a chybička alebo veľká chyba, ktorá vás bude stáť skúškový termín, sa nájde okamžite. Takže zmeniť prístup, pozitívne sa naladiť a určite všetko pôjde ľahšie. Ďalší bod programu, ešte mám dva termíny. Taká blbosť, taká hovadina, ale určite to pomôže. Keď sa zamyslíte nad tým, že ešte mám dva termíny, takže nie som úplne katový pod sekerou, je tam nejaká rezerva, nemusím sa toľko stresovať. Bod číslo 4, čo som blbší? Čo tým myslím? Myslím tým jednoduchú vec, keď sa pozriete na cesty, tak je tam spusta aut. Napríklad v takej Bratislave, keď je špička, tisícky aut. No a všetci tí ľudia majú vodičák a všetci tí ľudia chodili do autoškoly a všetci tí ľudia museli spraviť skúšky. Takže čo ste horší? Milióny ľudí na celom svete majú vodičák. Asi to nebude také ťažké, keď to všetci zvládajú. Alebo drvivá väčšina, 99% ľudí, že to spraví. Takže zamyslieť sa nad tým. Hneď je to pozitívna informácia na to, aby sme nemuseli mať taký stres. Bod číslo 5, hlboké dýchanie. Keď už som v tom strese a som na tých skúškach, čakám na jazdu alebo na testy, alebo už aj sedím v aute na križovatke a som vynervovaný, tak hlboké dýchanie je jedna z metód, ktorá vám môže pomôcť ten stres zmierniť. Stačí proste jednoducho dýchať. Zabudnúť na minulosť, na budúcnosť. Vnímam len to svoje dýchanie. Nemusím ani na silu dýchať, že na hlboký nádych, hlboký výdych, len vnímam svoje dýchanie, to vaše telo vie, ako má dýchať. Ale keď ste v strese, tak to dýchanie je proste utlmené, je plitké, niektorí nedýchajú vôbec. Takže niekoľko hlbokých nádychov a výdychov prekrví mozog, uvoľní telo, hneď troška zlepší náladu. Takže pri každej možnej príležitosti dýchať zhlboka. Šestka na našom zozname je meditácia. Tá vám moc nepomôže, ak máte skúšky zajtra, pozajtra, o týždeň, o dva. Chce to troška tréningu, ale vďaka meditácii ja som sa stal o mnoho kľudnejší človek. Človek pri meditácii dostáva lepšie nápady, vyprázdni hlavu, uvoľní to telo. Takže vrelo doporučujem 5-10 minút denne, keď to budete robiť pravidelne, uvidíte, ak vám to pomôže. Sedmička. Telo v strese, hlava v kľude. Tak trochu to súvisí s tou meditáciou, aj s tým dýchaním. Nie vždycky sa dá byť bez stresu. To by sme museli byť asi buddhistickí mnísi, ktorí 25 rokov žijú v kláštore a trénujú svoje telo, svoju mysel, meditujú dennodenne niekoľko hodín. Takže
Ten stres je taká troška prirodzená reakcia tela, ešte z nejakého praveku, uteč alebo bojuj. Takže my chceme bojovať, chceme spraviť vodičák. No a preto si treba ujasniť jednu vec, to, že telo je v strese, neznamená, že aj hlava musí byť v strese. My potrebujeme hlavu čistú, hlavu v kľude, hlavu, ktorá bude sledovať to, čo má sledovať a nezaoberá sa zbytočnými myšlienkami. Takže ak cítite stres, nechajte to telo, nech sa trasie, ale vyprázdnite si hlavu. Sústreďte sa na to, na čo sa máte sústrediť a všetko bude v pohode. Keď príde nejaká myšlienka, zase ja to nespravím, nech sa páči, nemám záujem o také myšlienky a zase prázdna hlava, sústredím sa na to, na čo mám. A tá svinia s prepáčením myšlienka sa zase vráti alebo v inej podobe. Nevadí, nech sa páči. A zase prázdna hlava. A takýmto postupným tréningom naozaj tú hlavu môžete mať prázdnu o mnoho dlhšie, ale potom aj celé hodiny. A není to, že, jak sa vraví, ten nemá nič v hlave, že má prázdnu hlavu. To je len to, že používam hlavu, kedy ja chcem a myslím na to, na čo ja chcem. A sústredím sa na to, na čo ja chcem. A nie, že mám nejaké myšlienky na autopilot, ktoré mi behajú, jak sa im zachce a ja som potom len taký otrok. Dobre, takže telo nech sa trasie, ale hlava nech je v kľude. No a blížime sa ku koncu a posledný bod máme Policajt nie je strašiak. Natočil som o tomto aj videjko, neviem, či ste ho videli. Ak nie, tak na mojom kanále ho nájdete, aj v zozname Autoškola. Toľko žiakov je vystresovaných z policajta a zbytočne. Verte tomu, že policajti nie sú tam na to, aby vás nachytávali, ani aby vás vyhadzovali, nemajú žiadne kvóty, že dneska vyhodím 5, aby som splnil normu. Není to v ich záujme, potom musia chodiť na opakované skúšky a oni majú dosť svoje roboty mimo to chodenie na skúšky, takže fakt to nie je v ich záujme. Jediné, čo oni potrebujú vidieť, je to, že ste schopný jazdiť samostatne, plynulo a bezpečne. Čiže keď vám dajú ten vodičák a pustia vás na cesty, takže hneď nezbúrate niekoho, nezrazíte chodca, nerozbijete auto, nespôsobíte haváriu. Čiže ukážte samostatnú, bezpečnú, plynulú jazdu, tak jak na posledných jazdách, aby vám nemusel inštruktor do toho siahať a aby ani nemal myšlienku na to, že vám bude siahať, že bude brzdiť, robte všetko včas a plynulo. A všetko bude v poriadku a to je jediné, čo potrebuje ten policajt vidieť. Takže naozaj to nie je žiadny strašiak. Dobre, to je z mojej strany dneska všetko. Držím vám palce na tie skúšky, verím, že to dáte na prvý pokus. Verím, že vám tie moje rady pomôžu. A ak áno, tak sa budem tešiť. A budem sa tešiť ešte viac, ak mi dáte nejaký like, alebo prípadne sa prihlásite na odber, aby ste videli nejaké moje ďalšie videá. Majte sa!